tom, že keď budete v dnešnej dobe youtuber, tak sa nedostanete na takú úroveň ako sa asi Gogo a také, lebo pretože, ja to mám povedať, lebo keď začal YouTube, tam neboli slavné videá a musel opúšťať YouTube aj tie, čo neboli také dobré, tak tí youtuberi, čo boli vtedy, tak oni sa zviditeľnili a teraz youtuberi také ako ja, tak teraz oni sa nedostanú proste, oni nebudú proste viditeľní. A možno tu bude takedy odkaz tu alebo tu. A v videošering sieťach, teda napríklad pre YouTube, je... sa človek nemôže stať slávnym, pokiaľ tá sieť sama to nechce. Tomu som sa rozhodol na to učiť. A bude tu aj jeho kanál, určite dajte mu odber. A dobre, poďme sa rozprávať ďalej. Teraz, YouTube by mohol dávať, nemusí, mohol by dávať také videá, čo sú aj také, čo nie sú až také slavné, čo nie sú slavných youtuberov, aby sa potom mohli zviditeľniť, lebo teraz sa nemôžu zviditeľniť, keďže už sú slavní youtuberi. A toto je teraz, už nebudú slavní. Toto je, sa nedá potom už. Toto môžem aj skončiť s mojim kanálom. A keby som sa mohol najviac snažiť, keby som bol normálne, keby som natočal nejaké skaré mechanizmy, more, neviem čo by som natočal, tak by som sa nedostal, lebo proste by som nebol, lebo proste by som mohol by som natočať kľudne dobré videá, ale toto, ale ja by som tak nebol taký slavný, lebo už si diváci obľúbili tam tých youtuberov, to už YouTube nedáva ostatných, ale musia si ich vyhľadať, lenže oni skade môžu vedieť ich mená. To je blbosť, to sa nedá. Zdi sa je dobrý youtuber a tam hovoril nejaké streľbe v centrále YouTube a tam malo toto spoločné s mojim videom, takže určite dám odkaz. A to akurát napadlo, keď som ho pozeral. A možno toto nebude až také dlhé video, lebo mám 15% baterky a... Tu mám osvetlenie. No tak. Môžem si zapnúť aj tu, ale toto, ale nezapne sa mi, lebo toto. Lebo mám malo baterky a môj mobil proste, ja si to nezapnem. A to už sa proste nikto, keď teraz v dnešnej dobe bude našašťať, to už mu je na nič, lebo už si YouTube už si obľúbil, no neobľúbil proste, diváci už toto. Už sú slavní youtuberi a toto bude asi z toho videa, z tohto tu videa všetko, toto je také kratšie video, to sme sa len porozprávali, už nemám čo tu k tomu povedať, určite bude aj v popisku, to ten s Lizajom, bude aj tu a bude aj v popise a toto bude asi všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim a čaute!